Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Toto video je pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, užij si video. Aha, sme tu. Mojím cieľom na dnes je zabiť niekoľko drakov a prípadne sa skúsiť dostať čo najbližšie k Dragonforge, možno ju aj dokončiť, neviem, ak budem na tom s časom. Prídem, vysekám draka, idem preč. Čau drak. D4, samička. Buchni creeper. Dostáva rany. Dostávam už aj ja. Bola, ona spustila. Neutekaj mi, neutekaj mi. Budem strieľať. Môžeš za to sama. Som ťa chcel zabiť mečom, z ústou. Dobre, čo mi podaruješ? Vajíčko. Let's go. Ďalšie šedé vajíčko. Ale dobre, akože Dragon Scale sa mi začínajú kopiť. Takže za chvíľku budem mať dosť na tú Dragonforge. 13 skill pointov, to kde som nabral, prosím ťa, to som len tak náhodne otvoril. Haha, pozor. Dobre. Melee damage. Attack speed, melee damage. A... tým pádom som vyklikal všetky? Nie. Tu je. A tým pádom som vlastne maxoval aj najvyšší melee damage. Nie, tu ešte jeden, tu mi zostáva jeden. Ja som mal mining skill point, ja som chcel ísť sem. Dobre. Ďalší. Pripravíme si ho. A poď. Stage 5. Vybavený. Zlakol som sa ho, priznal som sa ho na chvíľku zlakol. Stage 5 fíma, tu bude z vajíčka, opa. Je tam? A dve sú tam. Strašne ma týchto koprových dostávam. Či akých to sú bronzových. 2, 3, 4 už mám. Dobre, poďme na to. Rýchle. Asi takto dlho trvá stage 5-kový drag, no. Poberiem si scaly. Čo je toto? To je Gorgon. Toto je Gorgon. No pozor. Tvorím si blindfold. Blindfold je normálne páska cez oči, ktorú si takto dám. Mne to momentálne teda moc cez oči nejde, lebo mám taký skin, ale mám teraz blindness, nič nevidím. Keď sa dojdem, tak tu niekde je Gorgon. Môže počnem syčať, tu je. Aha. To bolo veľmi jednoduché. Som čakal, že to bude ťažšie. Som si zobral 3 totémy a všetko a... nič z toho. Dobre, Gorgon zabitý. Zoberme si questiky. Čo dostanem? Tak s tovnou, dobre, to sú rewardy. Cool. No čaute, draci. Ktorého budem používať? Ako hlavného? Tam červeného. Môžem pomaličky začať s Dragonforgeou. Dobre, berem si bestiár. Ideme na Dragonforge. Dobre, potrebujem stone bricky. A dragon scale bloky. OK. Dáme si rýchlo matematiku. 5, 10, 17. Plus 4, 21, plus 8 je 29. Prejem 29 tých brikov. Sa vyspím.
Dobre, stone bricky. Tak. Toto vyplníme. Dobre, máme ich zatiaľ 53. To je OK. To je viac než dosť, počkaj. Ja som ich potreboval len 29. Dobre, ja som sa prepočítal. Nevadí. Tým pádom urobíme jedno toto. A jedno toto. Výborne. A kde to tu rozložím, kde mi toto nevypáli v polku dediny? Spadni. Dobre. Potrebujeme ešte Dragon Bone bloky. Ešte, že tu ten matematiku, že? Nemám dračiu krv, ale ja. Budem musieť ísť ešte zabiť jednoho dráka predtým. Tak, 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 tak. Dobre. Toto do stredu, toto dopredu. Takto. Teraz zase takto, opa. Zase takto bloky kosti. A doplniť. Dobre. Dragonforge je hotová. Už dodala aj textúry a všetko, čože super. Tu dám iron, tu dám kožu, tá krv. A spraví sa mi z toho dragon steel. Dobre, tým pánom potrebujem sa dostať trojkového draka a potrebujem viacej krvi. Takže potrebujem ísť ešte nájsť jednoho draka. A fú, dobre. Dobre. OK. Treba sa pripraviť na toto. Ja si zoberiem ten Potion of Luck. Dokonca 5 ich až mám. A ja sa vypijem. Tomuto sa asi nevyhnem, že? Dobre, nevadí. Regen dvojky. Váze ničím tiež. Super, už mi padla Warden Carapace. Toto tu rozkopem všetko. Dobre. Ten som čakal, ten som myslel, že sa môže spawnovať až v tom druhom svete. Dobre, to bolo jednoduchšie, než som si myslel. Dobre, z tohto sa dá urobiť reinforcenota elytra. Dobre, z toho si rovno upgradovať elytru, nech má armor. To som nečakal, že toho nájdem hneď takto z prvých oných. Vás. 7 skill pointov, zvýšim si toto. A poďme si na speedu. Movement speed, movement speed. Movement speed. Snažím sa vyhýbať tým jumpom. Tu ešte kľudne zoberám attack speed. Dobre. Ďalšie som spustil ešte na takejto hlúpej onej. Dobre. Ametist, knižky. A karapasy určite vezmem. 3 golden apply v jednej, OK. Diamond hoe, ten sa bude reálne hodiť. Nemal som už náhodou 3 strajky? Aha, mal. Už tu je Warden. Tu je fešák, aha, sleduj. To nefunguje, na Warden to nefunguje. Dobre. Funguje. Nefunguje to na neho.
Dobra, to mi úplne zbytočné teda. Dobre, však keď už som tu. Pevné. Dobre. Dobre, tak teraz otestujeme. Warden má 500 HP. Nebere to až tak veľa. Myslím si, že to bere 100 HP. Super. Teraz potrebujem... nájsť teda draka. Stále. Ale vy... tu už som bol! Ja som len zabudol vymazať waypoint. To je dosť unlucky. Neukáž sa drak. Aj tu som bol? Áno. Ešte viacej creeper, to nechce buchnúť. Prečo tu mám waypointy potom, keď som tu bol? Dobre, ďalšie 0,1 fortune. Konečne drak, uhú, čau. Kam som sa prepadol? Tricet ešte, 16. Dobra, je po ňom. Dobre, zobrať takto plaštičky. Koľko mi dá, len 8 z jednoho draka? Tak to potrebujem oveľa viacej než dvoch drakov. To je veľmi slabé. Priamo k nemu ma donesla jaskinka. Čadrak? Nene sa s tebou kašľať vôbec, idem urobiť len krátky proces. Prešam takto na 5 čipiek. Zoberáme flaštičky a naplním ich tvojou krvou. Koľko ich bolo? Dobre, teraz ich bolo 9. Ready tam. Krátky proces, není čas. Není čas trácať čas. A vás tu koľko chce byť, ty vole? Skoro som ho netrafil. Konečne stage 5, ten by mohol dať aj viacej. No, ten dal 12. Dobre, máme... 24 je armor, 2 je meč teda, to máme 26 a 3 môže byť krompač. Teoreticky, že by mi stačilo. Títo malí už nerobia problémy. Portneme sa domov, dračík už má koľko, 5 dní. Dobre, potrebujem robiť dragon meal, kosti a meso. Dobrá. Poďme ďalšie. Nejaký mix, jasné. Ak sa to mixuje divno. To nejde robiť zo zajaca? Prosím? Ja mám milión zajačieho mesa. No neviem, ak môžeme bude stačiť toto. Je to cool. Počkaj, neviem či chcem dotlačať túto. Začneš ničiť bloky. Tu ťa vezem na beacon. Stage 2. Nemá ešte stage 3. Jaj. Potrebujem ďalší dragon, potrebujem meso. Trenujem zrýchlo nejaký roguelike dungeon. Wow, počkaj. Tak teraz poumierajte všetci, lebo ja mám novú zbraň a ja chcem vedieť, čo robí, takže...
fastu v rýchlosti vyrieším. Taký weakening efekt. No, na to sem bude hodiť ten nether gem. Kvôli čomu som sa draka? Ja už vlastne kvôli ničomu. Nechám si túto mŕtvolu a pôjdem domov? Ne, nechám túto mŕtvolu. Kvôli tej krvi, teda. Som doma. Pozri, jak to vyzerá tá kosa, ty kokos. To je krásny skin, ty vole. Dragon meal. Dávaj poriadne veľa, zo všetkého mesa ho idem urobiť. Už nemám. No dráčik, stage 2, 45 dní. Máme stage 3 draka. Teraz keď ho sadnem, tak reálne sedím na drakovi. Let's go! Dokonale. Chcem spraviť asi ironový armor mu dám, či diamantový? Dám mu diamantový armor? Na tom červenom to nebude až tak dobre vyzerať. Možno koperné, ale ja mám rád oranžovú, takže silver, gold. Gold! Zlatý armor mu dám, no tomu ver. Dobre, dočekáme si skill pointy. 1, 2, 3 na fortune. A 14 skill pointov z toho dungeonu. A z tých drakov, tak to idem poklikať úplne všetko. A týmto pádom by som mal mať všetko vyklikané, nemám? Každý jeden skill, ktorý sa tu dá mať, mám nakliknutý, to je cool. Teraz som naplno vyupgradovaný. Toto sa naklikať nedá, lebo to je ten základný jeden. No. A drakovi aby nebolo málo. Hopa. Neviem, čo som tu rozbil, ale dačo som tu rozbil. A ja jazdím na drakovi. To je vončo. Dáme sem dračiu krv. No dobra. Takto. A drak už chrlí. Keď sa do toho pozriem, krásne sa to tu načítava. Ukazuje to, jak dlho to bude trvať. Ale Dragonforge, áno, áno. A keď sa to celé načítá, počkáme na šipočku a máme náš prvý Fire Dragon Steel Ingot. Je to tam. Dobre, toto bude teraz vlastné, takže jedem odtiaľ to preč. Nechám ho pracovať. Tuto trošku ukopnem z tohto. A teda chceme dračiu čapucu, dračí nákrčník, dračie tričko a dračí hvost. Skáčem už aj dva bloky vlastne? Jasné, ja vyskočím dva bloky už. Hej, jo. Je to... Haló. Som rád, že som všetky textúr mal len čapicu, ale dobré. A môžem kraftiť prvé kúsky dračieho armoru. Poďme to rovno do enchantiaku, toto znam preč, takto. Protection 4 beriem. Protection 4 beriem. Protection 4 Unbreaking 3. No a presne od toho môžem využiť práve tieto enchanty, čo som si tu naklikal. Tu mám Feather Falling, rovno k tomu dohodím. Depth Rider k tomu dohodím. Aerial Affinity k tomu dohodím. Čo ešte ide na boty okrem Endingu? A to nič, že? Dobre. Chestplate už len mending. Ten mu tam rovno dám. K čapici potrebujem Respiration a Aqua Affinity. Aqua Affinity mám. Aqua Affinity.
Na to ide ten Unbreaking Tremending. Dobra, no to ešte Respiration teda. Dobra, zostávame na 1.30-kový enchant. Však som 80 levelov. Ešte zoberám jeden, aby som mal aj na meč. Je to tam. Fire Dragon Steel Sword. Ešte si urobím gače. Gače enchantnem na Protection 4. A idem spojovať. Unbreaking Tremending. Hodím na gače. Na boty hodím ten mending. A na toto potrebujem koľko? 20 levelov. Akože armor dosť, vyzerám v tom strašne, lebo mi tam nesedia do toho oči, ale akože riadny overkill podľa mňa. Potrebujem levely, z čoho idú veľmi rýchlo levely? Ideme na ďalší dungeon nejaký. Med sa neenchantuje, med sa nemá z čoho enchantovať. Môžeme za tú Void Blossomku, ale ten meč už bez enchantu dáva ty kokos viacej ako tento meč. A tie toughness to má strašne veľa. To má šeskové toughnessy, hej? Ty vole, však ja už nedostanem damage. Len ja na tú Void Blossomku idem kvôli levelom, nie kvôli tej bitke ako takej, takže to bude takzvaný rýchly proces. Aha. Čau, kicinka. Koľko ju berem? Ty kokos, to je berem, dobré. Tu sa zavrela. Preskočiť z hora. Au. Mne to nič nebere, ale reálne. To som sa nechcel do tohto zastávať, to mi zrovna nepomohlo. Ale ako ten damage, čo jej dávam. A jeden hit. Let's go. Dobre. To by bolo vybavené. Což nejaké XPčka. Swift Sneak 3. Dobre, chcem ísť na domov. Teraz by som išiel na nejakého ďalšieho bossa. Napríklad na Nether Gauntletu. Tu mám celkom blízko. Nejdem sa vôbec zdržovať, letím priamo k nej. Poďme sa byť. Zabrala ruku zrovna. Vážne som pod seba dal bucket vody. Poď na teba toto. Hituje ju to, ale nedostáva damage. Mi uletela? No jasné. Uletela a healuje sa, kde si? Ty smrad, to vôbec, to sa vôbec nebudeme takto hrať. Je dead. XPčka moje. Kvôli tomu som ju zabíjal. Pekne. Blazing eye. Dobre, ten som počul, že som ho vzal. A ten ďalší nevidím ani na mape dropnutý, takže ho kašlam. Irritujú ma tie XPčka, že som ho neprišiel. Aha. Debris, Gastiri. No. Tejto lavy sa potrebujeme zbaviť. Fragment, let's go. Ďalší. Už mám dva. Ďalší.
keď mám bobanile, tak utekám kade ľahšie. Dobre, pre zatiaľ stačilo. Takto. Tak. Potrebujem možno šardy. Ježiši, no to som nechcel. Ja to spomeniem, bol sa najednem všetkých špiklinov okolí. Na čo ideme? Som mu dal tú levitáciu z toho meča. Nechceš ma hitnúť napríklad? Ďakujem. Fakt príliš ľahké. Tak a teraz keď s týmto kliknem. Yes. Super, mám 30 srdiečok. Na, no, hodinu. Je len jedno a to je iba pre teba. Ježiš, Geto, ty si zlatíčko. Mám ich koľko? 10. Jeden, dva, tri, štyri. Typ, co má 600 HP, má nejaké armor pointy? Nemá. Koľko ti uberiem jednou ranou lukom? Nie až tak veľa, jak som si myslel. Ale je vybavený. Dobrý som z neho dostal. Cool. Tie dušičky toľko neuberajú, no. Jak dlho to viem držať vlastne? Očividne dosť dlho. Dostal sme veľa absorpčnosť toho. Treba to riešiť rýchlo, nie? Predsa len. A srdiečka z neho nepopadali? Čo? Ale mám aspoň levely na to, aby som enchantol meč. Idem domov. Čo tu mám? Mending a sweeping. Skulk smite nechcem, knockback nechcem. Looting 3. Sweeping edge 3. Dobre, k tomu dohodím nejakú sharpnessu. Môžeme sa zhodnúť na nejaké sharpness. No, sharpness 4. Sharpness 3, dobra. Vyhaďem si toto. Idem na... sem. Idem sa naenchantovať. Dobre, mám 31. Keď sa portnem, budem mať 30. Teraz môžem ísť sem, enchantnú sharpness 3. Ďalšia sharpness 3, super. Šľahnem tu rovno dvoch golemov. Môžem spawnovať ďalšieho? Pod za mnou je golem. Otlačím si ťa. Jop, spawnuje to druhého, nice. Yes, sú tu dvaja. No a krátky proces takzvané.
Sorry, Mojko, ale nechce sa mi s tebou hrekať mečom. Potreboval som rýchlo level. Až teraz padol ďalší Blackstone Heart. OK. Ale mám ho. Doťuknem dva levely na týchto. Ale aha, kto sa mi tu spawnol? No čau, pešák. Dávaš knockback jak svin. Je tam? Piklin byť dolu. Teraz spúme, poďte. Dajte mi všetky vaše levely. Ja sa tu v rýchlosti ešte vyspinkám. Enchantneme sharpness trojku. Kúpime Unbreaking trojku. A môžem ísť spájať. Dobre, Unbreaking 3 Mending treba spojiť ako prvý. Potom spojím Sharpnessa. Sharpness 3 a Sharpness 3. Počkaj, to bude lacnejšie takto. Sharp 3, Sharp 3 spojiť so Sharpness 4. Dobre. To stojí až 13 levelov Sharpness 5 na toto. Tak tam idem znovu, idem tam znovu, no čo? No poďme, chcem XP-čka. Dobre. Dračí meč so Sharpness 5, je to tam. Ešte párkrát ich udrem týmto. Dobre. Meč. Breaking Running. 17 levelov za toto. Ja už mám dračí meč a... Poďte do mňa. Wow, toho dá na hit. Wow, toho dá na hit. Ale na 28 damage na hit. A keď k tomu zoberiem ešte vymaxovaný attack speed, alebo teda... attack damage. Ja zabijem golema na... teda piglina na hit. To je cool. Dobre. To je krátky proces. Easy. Dobre, a dáme si do toho teda ešte ten lifesteal. Pridáme to životy? Yeah, steal the heat from enemies. Na čo mi ten hit? Netuším, ale mám to tam teda, no. OK, tak som teda doma. Mám full Dragon Steel Armor, Dragon Steel Sword. Zabijam väčšinu vecí na hit. Akože... Celkom extrémik. Goldové fragmentov mám veľa. Výborne, výborne, výborne. Veľmi spokojný som. Dneska ješkom. Dobre, to bude na dneska všetko. Maj sa teda krásne, vidíme sa vo ďalšieho a... Čau, čau.